Ahojte fanúšikovia dolnokubínskych medveďov. Letná prestávka neznamená to, že tu na Zimáku v Dolnom Kubíne spíme, ale sme tu s ďalším podcastom Haribo a tentokrát s novou posilou Matúš Truban. Matúš, vítaj. Ahoj. Ďakujem, že si prijal naše pozvanie. Dnes si mal nejaké teda mediálne aktivity a nejaké predstavovačky. Ako momentálne tráviš leto? Vieš čo, brigadoval som v podstate celý júl. A tak som sa v podstate ako keby sám pripravoval na tú sezónu, som sa snažil. Čiže som chodil do posilky, chodil som behať a zatiaľ takto no. Teším sa už, keď naskočíme na ľad konečne. A tak. A v tomto podcaste budeme chcieť fanúšikom teba predstaviť ako taký produkt tej mládežníckej akadémie a práve tú cestu, ktorú možno klub razí, že áno, odídeš do sveta, ale potom nezabudni a vráca tu. Ako si ty spomínaš na taký možno prvý hokejový tréning v Dolnom Kubíne a kedy to možno bolo? No mal som asi 3 roky. Otec ma prakticky zobral na prvý tréning pozrieť sa, mne sa to hneď zapáčilo. A tak som sa vlastne k tomu dostal, k tomu športu. A odtedy som asi do nejakých 13, možno 14 rokov pôsobil v Dolnom Kubíne teda. A tak asi prebiehali moje mládežnícke roky v tomto klube. A neskôr som sa potom presunul, keď sa spojili ako keby kluby, tak som sa presunul do Ružomberka a neskôr do Zvolena, až potom nakoniec do Žiliny finálne. Poďme ale na tie úplne hokejové začiatky, keď si mal tie 3 roky. Máš nejaké spomienky možno na ten kubínsky zimák, keď si bol taký malý Matúško, čo sa len učil korčulovať? Tak nejaké akože také úplne konkrétne spomienky asi nemám. Pamätám si, že som tu chodil celkom rád. V podstate som sa prezliekol doma, lebo bývam kúsok. Prezliekol som sa doma, vo výstroji som prišiel, dal som si korčulu a išiel som na ľad. Takže asi iba takéto a úplne nejaké konkrétne asi nemám. Poďme možno na to, kto ťa trénoval v Dolnom Kubíne, lebo vieme, že tí tréneri sú možno aj v tej áčkarskej kabíne teraz, tak koho si pamätáš v tom tréningovom procese, možno aj z tých známych mien, ktoré sú tu aktuálne? V podstate, keď som začínal, tak mňa trénoval úplne niekto iný, volal sa František Duda. Ten tu už nie je dlhé roky. Je v Kežmarku aktuálne? Áno, v Kežmarku. A prakticky, koho som zažil z tej šatne, tak Marek Huba vtedy ešte trénoval. Takisto Tomáš Lupták, Ivan Hricko bol môj tréner. A Milan Jonák takisto. Takže to sú chalani, ktorí ma v podstate vychovali a s ktorými som vyrastal. A teraz budeš v jednej kabíne? Áno, teraz budem v jednej kabíne s nimi. Poďme možno na ten prestup do Žiliny, keďže vieme, že tá filozofia klubu je, že áno, z mládeže a potom ťa pustíme niekde. Ty si bol aj v tom Zvolení, ale ako si hovoril, tam to bolo krátko, len nejakého pol roka. Poďme na to, ako si sa dostal do Žiliny a možno na ten taký úvod toho angažmánu v Žiline. No tak ono to prakticky bolo tak, že som sa mal rozhodnúť medzi Zvolenom a Žilinou. Každopádne som sa rozhodol pre Žilinu kvôli tomu, lebo je to podstatne bližšie, tak sme spravili s rodičmi takéto rozhodnutie. No a tak som sa v podstate dostal do Žiliny, no spravil som tam prijímačky na tú strednú školu športovú, takisto aj do Zvolena ma zobrali na Gimpel. O to by som to mal ťažšie, pretože to bol normálny Gimpel v podstate v tom Zvolene. Takže aj toto bol jeden z faktorov, kvôli ktorému som vlastne ostal v Žiline, lebo to bolo športové gymnázium, tam kde som študoval. A tak som sa dostal do Žiliny. Ty si tam prišiel teda do kategórie dorastencov? No, v podstate hej, akože hrával som za dorast, ale ešte som mohol hrať aj za kadetov, takže nejaké zápasy boli ešte aj v tomto veku teda, v kadetoch. Ty si sa prakticky v tej Žiline posúval a absolvoval si aj nejaké tréningy s Ačkom, čo viem, alebo teda bol si aj v tom A-tíme, ako postupne prebiehal ten angažmá v Žiline, ako sa ti možno páčilo, lebo nebol si tam jeden piatok, keď to tak máme povedať. Vieš čo, akože tie roky, ktoré som tam prežil, som rád za ne, pretože dali mi veľa skúseností do života určite. Našiel som si kamarátov, s ktorými som napríklad aj teraz v kontakte, ktorí hrajú úplne niekde inde hokej. Takže som spoznal super ľudí a celkovo ako v tej Žiline to bolo celkom super. Už potom tie posledné sezóny som sa cítil tak, že som tam bol z tých lídrov. Dával som tam pozor v podstate na mladých a tak no. Čiže dobrá skúsenosť podľa mňa. Ty si sa v kabíne, hlavne v juniorke, stretol teda aj s Nikým Smolkom a s Matúšom Krenželákom. Aké sú spomienky na tie spoločné zážitky s nimi? Ako sa možno tešíš na to, že opäť budete spolu v jednej kabíne? No tak s Nikým a s Krenžom máme dobré vzťahy aj dodnes. A
s Nikim sa pozná prakticky od malička, s ním sme začínali aj v Kubine. Takže toto s ním sa poznám oveľa dlhšie ako s Krenžom, ale takisto s Krenžom bol jeden z mojich najlepších kamarátov v Žiline. A teším sa na to určite, že som zvedavý, čo tento rok prinesie a som rád, že sa môžeme takto znova stretnúť v jednej kabíne. V tej kabíne možno budú nejaké pohyby, čo sa týka sedenia, keďže vieme, že aktuálne prebehla nejakú malú rekonštrukciu, tak možno budeš si pýtať aj miesto vedľa Krenža? Budem sa snažiť, no možno vedľa Nikyho, ak nemal nejaký veľký box, neviem, ešte som nevidel tú kabínu presne. A asi hej, jasne, lepšie by som sedel vedľa niekoho, koho poznám a s kým si mám čo povedať, už akože aj z histórie. To uvidíme na začiatku prípravy, ktorá bude teda budúci týždeň, keď sa tá kabína dokončí. Aktuálne tam teda prebieha jemná rekonštrukcia. Dnešný deň napríklad sa tam bude robiť elektrika. Takže poďme možno na tú takú aktuálnu situáciu. Ty si hrával v Žiline v juniorke, išiel si aj na vysokú školu, ak sa nemýlim. Áno. Študujem stále na vysokej škole, študujem manažment na univerzite v Žiline a tak zatiaľ. No. Matúš, vrátime sa možno k tomu, kto je Matúš Truban v tom osobnom živote a ako možno vnímaš týto štúdium? Tak pre mňa je asi to štúdium na prvom mieste. Minimálne teda posledné 2 roky, ktoré som bol na tej vysokej škole, to boli v podstate moje prvé 2 roky na vysokej škole. Teraz budem tretiak a budem robiť bakalárku, takže samozrejme, že to bude moja asi tá najväčšia priorita. Ale tým, že teraz už ten hokej bude na mužskej úrovni, už to nebude ako keby juniorská kategória, tak sa budem snažiť do toho dávať ešte viacej. A uvidíme, no, ako sa to vyvinie. Bodaj by si bol ďalší bakalár v kabíne, keďže ja mám osobne tento titul, nepíšem si ho skoro nikde, ale vysokoškolák v kabíne, to isté čaká prakticky Nikyho, hej, že vy to isté Krenžo, takže možno na konci mája sa budeme radovať z iných titulov v kabíne. Môže byť, dúfam, že hej. Poďme možno na to, aký si hráč, keďže vieme, že si útočník, ako by si sa charakterizoval na ľade. No, charakterizoval by som sa tak, že som pracovitý, ako keby tvrdý napríklad, že moja výsada není nejako, že by som bol strašne nejaký šikovný a dal 7 gólov za zápas, ale viem sa proste pre tú bránku postaviť, viem si spraviť špinavú robotu, viem tečovať puky a toto bude taký môj game plan pre túto sezónu. K akým hráčom možno z toho svetového hokeja tak zhliadaš? Vieš čo, nemám asi úplne konkrétne obľúbeného hráča, ale tak Krenžo mi hovorí, že som ako Miťut Kečak, takže dúfam, že sa na ňu budem ponášať aj túto sezónu a prinesiem podobný zážitok ako on. A teda predtým bol bitkárom v Dolnom Kubíne, alebo ak si chodil na ten hokej, ak si to vnímal, bol Filip Bukna, on bol taký ten zlý chlap tej kabíny, takže možno sa môžu fanúšikovia tešiť, že práve takýto typ hráča aktuálne do Dolného Kubína prichádza. No ťažko povedať, budem sa snažiť byť taký, ak to teda budú odo mňa vyžadovať, pretože v Žiline to nebolo úplne výsada, ktorú by odo mňa chceli, takže ja sa prispôsobím. Keď to odo mňa budú potrebovať, tak to spravím. Keď sme pri tom Ačku, sledoval si zápasy a takéto dianie v tom Dolnom Kubíne? Sledoval som, hej. Keď sa dalo, tak som si pozrel aj nejaký zápas, trebárs aj online. Keď som bol doma, tak som prišiel pozrieť aj na zápas a tak. Aktuálne sa teda ten zimák mení aj celé leto, to tak promujeme, že sa tu niečo deje. Čakajú nás majstrovstvá žien v parahokeji. Čo nové možno si našiel na tom zimáku, lebo videl som aj dneska, že sa tak pozeral, že sa tu pár vecí robí. Minimálne tie repráky, čo si mi hovoril, som si všimol. Takisto nové ventilátory, že sú konečne, lebo tam vždycky, to si pamätám ešte, keď som bol mladý, že tam bol iba ten jeden. A to sa rozfúkal ten ľad asi tak za 3/4 hodinu, takže to nebolo moc efektívne. Takže to som rád, že toto sa tu robí a takisto reklamy som si povšímal a všetko možné, však je to tu vynovené za posledné 2 roky alebo 3 roky. Snažíme sa postupne ten zimák aj rekonštruovať, za čo ďakujeme aj Fondu na podporu športu alebo nadácii KIA, ktorá teda prispela a robia sa tu veci. Poďme konkrétne možno na to, aké sú tvoje ambície v tom Ačku. Povedal si, že čo chceš ako keby možno doniesť na tú hru, ale videl si asi tú ligu, možno si navnímal tú kvalitu, kde by sa mal podľa teba Dolný Kubín v tabulke pohybovať? Myslím si, že prvé 3 miesta, top 3. Minulý rok sa nám to podarilo, ty si bol aj na zápase s Martinom, alebo si tu nebol vtedy? Keď sa hralo derby. Nepamätám si presne, myslím si, že som tu bol.
Bol som tu asi už keď bol to playoff, tak som tu bol asi na nejakých 3-4 zápasoch, čo sa tu hrali, takže je to možné, že som tu bol. Keď Lukáš Sluka vtedy dal víťazný gól. Môže byť, neviem, nepamätám. Tak vtedy tu bola aj početná divácka kulisa. Ty prichádzaš zo Žiliny, kde hlavne na tom máčku v tých posledných 3-4 rokoch Žilina po tej obrode, čo zažila a pádnu na to dno, sa to tam zdvihlo. Ako vnímaš dolnokubinských fanúšikov a to, čo sa tu za posledné 3-4 roky pomenilo? Vieš čo, mne sa páči tá domovská taká atmosféra, vieš, že keď sa pozrieš do hľadiska, tak vidíš, koho poznáš, v podstate ako keby, že tu nie sú nejaké neznáme tváre, že všetci, čo sú v podstate v tom hľadisku, tak minimálne tú tvár som videl, takže to mi príde také dosť pekné. V porovnaní so Žilinou, no akože nedá sa to až tak moc porovnať, vieš, lebo však v Žiline chodí 5000 ľudí na tie zápasy a tam je reálne plný zimák, ale myslím si, že aj tu je celkom dobrá atmosféra, že tí fanúšici tu naozaj sú takí lojálni a chodia tu na každý jeden zápas. A myslím si, že aj hráčom, teda aspoň čo počúvam napríklad od Niky, od Krenča, takže sa im tu dobre hrá, takže teším sa na to a som zvedavý. No. A vždy máme takú typovačku úplne na záver. Teraz to možno bude obohatené o to, že bude olympiáda, tak dám aj tebe také otázky. Kto si myslíš, že vyhrá teda tú druhú slovenskú hokejovú lígu, kde budeme pôsobiť aj my, kto bude majster? Povedal by som, že my, ale neviem, ešte som nezažil tú konkurenciu na vlastnej koži, takže neviem, ale bol by som rád, keby sa nám to podarilo. Kto bude šampiónom, alebo teda ktoré dva týmy v SHL-ke postúpia do baráže? V SHL-ke? Možno Humenné a Považská. Môže byť. A kto vyhrá teda Extraligu, teraz už Tip Sport do hokejovú Extraligu? Keďže som prišiel do Žiliny, tak by som povedal, že Žilina, keďže poznám tam tých chalanov, aj videl som, ako pracujú, takže myslím si, že v kľude by to mohla byť aj Žilina tento rok. A teda taká posledná otázka. Budú olympijské hry, ktoré budú mimoriadne sledované. Slovensko tam bude mať pravdepodobne veľmi kvalitný tím. Myslíš si, že sa nám podarí znova získať olympijskú medailu? Dúfam, že áno. Tak fanúšikovia, toto bol Matúš Truban, ktorého sme dnes mediálne vyspovedali aj formou takto podcastu Truby. Ja ti ešte raz ďakujem, že si prišiel. Ďakujem. A fanúšikovia, počujeme sa v ďalšom dieli a taký malý teaser, že tu po mojom boku bude sedieť chalan, ktorý bol draftovaný do NHL. Čaute. Ahojte.